odkazovala 2011 Vianoce, tu aj vy ste, keď boli, že aký sme tam, čo som už pomalala, že sme vlastne, vieš? Áno, na chvíľu. Michalko mal 3 roky, alebo tak, prečo? 2017. No, tak taký malý zvyk, ktorý ste mi to vedel. Ruku. Hapči? Ruku. Ježiš, čo to? Covid. Covid? Ešte ani neprišiel ku mňa, už kýcha, vidíš? Covid-19. Čo toto veľké? Ešte. Kašičko, čo sem nevala, ja som kláčky. Aha, ja som kášky často. Budete v televízii. Ja zdravé veci, ťažko. Zdravé. Ja mám všetky roky. Aj teba mám na to, čo je také mladičké, taký zimo. Leuška už papá citrónové kláčky. Taký som ja dávno. Že? Bože. 2000, 15, 16, či koľko? Z mážou som jej dala. Ešte garzónky. Boli sa tak iba rávu. Dneska mala ona... Žiža, toto sú koláčky. To sú dobré. Áno, presne tak, ňam, ňam. Veľmi dobré. To je dekorácia. Ale už iba to. Osedlaj ho. Ale trošku iba. Ešte. No, on je už také papierové. A mám aj taký typ, jak Feriko. Jedna už čísla, to sa mi moja, lebo sa mi šli. To bolo sa na mne stalo to do toho. A dobre to je. Ideme už jesť. Ale Joško nie, Joško bude točiť. Stačí, to už stačí. Čiže sa predá.